O tom, že Košice majú veľmi bohatú históriu, čo sa vodného póla týka, svedčia aj vodnopólisti, ktorí sa rozhodli v roku 2017 založiť prvý veteránsky klub nielen v Košiciach, ale aj na Slovensku. Je to správny mix aj bývalých reprezentantov Slovenska, doplnený o hráčov, ktorí skončili v doraste v Žiakoch. Filozofia nášho klubu je to, aby sme sa stretávali, bývali kamaráti, bývali spoluhráči, ale v neposlednom rade chceli by sme odovzdať nejaké naše skúsenosti mladým generáciám. Na svoje konto si za 7 rokov pôsobenia pripísali už aj účasť na majstrovstvách Európy v Slovinsku a Ríme, majstrovstvách sveta v Koreji či napríklad vodnopólové turnaje v Barcelóne. Sme pozývaní na veľa miest, ale samozrejme tým, že sme si to financujeme sami, tak tieto možnosti sú obmedzené, hej, aj tréningové, aj vlastne nejaké účasti na týchto veľkých súťažiach. Ich príprava aktuálne vrcholí, pretože už 22. februára odlietajú na ďalšie majstrovstvá sveta vodných športov, ktoré sa budú konať hneď po oficiálnych seniorských majstrovstvách v Katare, v Dohe. Ťažko odhadovať naše ambície, ciele sú stále najvyššie. Nevieme úplne presne, že kto bude s nami hrať v našej skupine a v našej kategórii, ale pevne verím, že nejaký coach cinkne. Snažíme sa samozrejme reprezentovať sami seba, ale v neposlednom rade aj mesto a Slovensko. Z tréningu vodnopólového klubu veteráni Košice Miriam Palková, Telke.